Čau, zdanlivo jednoduchá otázka. Či môžem odporučiť niečo na dlažbu a na fasádu? Tak, poďme si to trošku rozobrať. Čiže čistenie zámkovej dlažby, v drvivej väčšine prípadov sa ľuďom tvorí na zámkovej dlažbe nejaký mach alebo nejaký taký povlak, ktorý je kvázi biologický. Čiže je to taký nejaký život, nejaké machy, nejaké plesne a tak ďalej. Toto vo väčšine prípadov stačí vystriekať s vápkou, s rotačnou tryskou a mechanicky v podstate s vodou odstrániť. Za určitých okolností dá sa používať chémia, napríklad môžete skúsiť savo nariediť s vodou, hej, použiť ho, pokiaľ máte takéto machy, lišejníky, pretože to krásne zabíja taký ten život, len samozrejme s tým savom opatrne, aby ste si nepozabíjali aj nejaké stromčeky, trávu okolo a tak ďalej. Čo sa týka fasády, tak je ten problém veľmi podobný ako na zámkovej dlažbe. Tiež sa na tých fasádach veľmi často usadia nejaké machy, lišajníky, hlavne na severnej strane, kde nesvieti slnko, kde je nejaká vlhkosť, je tam blízko nejaký strom alebo nejaká iná strecha, z ktorej odprskuje, odkvapkáva a tak ďalej. Takže tiež môžete skúsiť lokálne použiť zriedené savo. Naozaj to funguje. Aj tie prípravky, ktoré sú vlastne na fasády určené, sú na báze toho chlóru. Nie všetky samozrejme, ale väčšina, alebo teda určité výrobky sú na báze chlóru. No, to keď sa bavíme o machoch, lišajníkoch, ale tie druhy špiny sú ešte ďalšie 4. Poviem tak, že je to prvý druh je nejaký prach, bežný prach, ktorý stačí zase len s vápkou umyť. Druhý druh špiny je mastnota. Či už je to na fasáde, alebo je to na zámkovej dlažbe, môže to byť masnota taká, alebo onaká. Tie masnoty sú dve. Jedna masnota je masnota z ropných produktov, to znamená nafta, olej a tak ďalej. Benzín sa viac menej odparí, ale tieto masné veci z ropných produktov. A druhá masnota je masnota z biologických produktov, to znamená, že nejaké tuky, alebo poviem tak bielkoviny, uhlohydráty. Čiže všetko, taký ten konzumný tuk, hej, živočíšny. Na obidva tieto tuky veľmi dobre funguje Supermafrasol, to je produkt, ktorý predávam na e-shope techniservice.sk, mám tam aj litrové balenie, 5 litrové. Odstránenie mastných flakov, poviem na konci tohto videa, ako sa to dá, ale není to úplne 100% metóda, ani žiadna 100% zatiaľ ešte nikto nič nevymyslel. A poviem ešte štvrtý druh špiny, a to sú minerály a rôzne oxidy. Minerály a oxidy, napríklad minerál je vodný kameň. Oxid železa, áno, oxid železity, teda hrdza. Tak na to treba kyselinu. Takže prach mechanicky, poďme k tej masnote. Na fasáde sa s tým moc nestretneš, na zámkovej dlažbe veľmi často bývajú kvapky od oleja, od nafty, od čeličoho možného. Toto, priatelia, treba čistiť čo najskôr. Výborný produkt na to je ten Supermafrasol, treba ho zriediť 3:1, 4:1, 5:1 s vodou, lokálne aplikovať, lebo väčšinou je to lokálne, niekde zašpinené. Dá sa to aj celoplošne, ale není dobré nechať ten Supermafrasol zaschnúť, je to alkalická chémia, silná alkalická chémia, takže bezpečnosť treba dodržiavať pri práci s týmto, aby vám to nenafrkalo do oka a podobné. Takže zriediť v nejakom pomere s vodou, nastriekať lokálne na to miesto, ktoré je masné, nechať to tam pôsobiť, dajme tomu 10 minút. A ideálne je, keď máte mokrosuchý vysavač, taký nejaký dielenský, alebo taký nejaký, čo kúpite aj Parkside, to je jedno. Na to lokálne vyčistenie by vám to malo stačiť a snažte sa to čo najviac povysávať odtiaľ. Pozor, Supermafrasol je penivý prípravok, vysoko penivý. To znamená, že dávajte si bacha, aby sa vám pena v tom vysavači nedvihla moc vysoko, aby vám to nenasalo do motora. To by bolo škoda, lebo zbytočne si budete ničiť ložiska v motori. Takže tento postup môžete zopakovať 2-3 krát. Nastriekate rozriedený Supermafrasol s vodou na tú zámkovú dlažbu, necháte to tam pôsobiť, dajme tomu 5 minút, 10 minút, povysávať. A po takom 3. 4. raze, keď už vidíte, že už sa to nemení, tak potom ešte zobrať vápku a vystriekať to, vyvápkovať to, ten zvyšok toho, čo tam zostal. Vy povrchovo vyčistíte ten betón, lenže betón je nasiakavý a preto sa nasiakne aj tým olejom. Čím skôr to spravíte, tým menej to bude nasiaknuté, tým lepší bude ten výsledok. Ja som bol minulý týždeň v piatok v jednej hale čistiť podlahu po proste končiaci autoservis
a tam proste 2 roky to nevidelo umývací stroj nič, takže ja povrchovo som im to vyčistil, ale ten betón proste zostal flakatý, jednoducho sa to už nedalo vyčistiť, lebo to už bolo hlboko v tom betóne. Skúšal som to tam nehať, väčšia koncentrácia, menšia, jednoducho už to nešlo z toho. Preto gro mojich zákazníkov, ktorí si prenajímajú umývacie stroje, sú autoservisy. Naozaj strašne veľa strojov máme v autoservisoch. A je to baterkový stroj, takže oni keď im to nakvapia alebo niečo im vytečie na podlahu, prevrátia nejakú nádobku s olejom alebo niečo, tak hneď zoberú ten stroj, poumývajú to. A keď sa to robí pravidelne, tak tie flaky na tom povrchu nezostávajú. To isté na tej zámkovej dlažbe. Čím skôr to vyčistíte, čím skôr to prebehnete tou alkalickou chémiou, tak tým lepšie. No a idem na ten štvrtý druh špiny a to sú tie, ako som hovoril, minerály a rôzne oxidy. Minerály, čiže typický vodný kameň, oxid železa, teda hrdza a tak ďalej. Tieto veci sa musia odstraňovať kyselinami, čistiacimi prípravkami a zase záleží od toho, že kde to je, na čom to je, na akom povrchu. Pretože aj tá kyselina, nemôžete tam dať len tak proste samostatne kyselinu, pretože by vám to mohlo poškodiť aj ten povrch. Poznám pár ľudí, ktorí si s kyselinou chlorovodíkov chceli strašne umývať kúpeľňu a vyžralo im to chrob na batérii. Áno, je to kvôli tomu, že tie chemické prípravky nie sú nejaká len rozriedená kyselina, ale sú tam tzv. Inhibitory. A tie inhibitory zabraňujú potom ďalej tomu, aby tá kyselina alebo ten kyselý prípravok alebo aj ten alkalický prípravok ďalej poškodzoval ten povrch, ktorý idete čistiť. Čiže treba reagujú, alebo teda chemicky sa naviažú na, dajme tomu, na železo, hej, alebo na nejaký kov. Ja mám jeden čistiaci prípravok, ktorý sa volá že Resolver, riešiteľ, a s tým sa umývajú haly, proste tie umývacie haly, kde sa umývajú auta, hej, tam proste po roku, po dvoch na tej stene je toľko vodného kameňa, ktorý viaže na seba toľko strašne veľa bordelu, že tá hala je úplne otrasná. A s tým Resolverom sa to dá nastrikať, pokefovať trošku. A je to tiež kyselý prípravok, ktorý vo vnútri obsahuje inhibitory na cement, vyslovene orientované na cement, to znamená, že ako náhle sa prežere na nejakú cementovú špárovačku alebo niečo také, tak tam sa vytvorí nejaká ochranná vrstva a ďalej tá kyselina už to nežerie. Keby sme tam dali kyselinu, ktorá je koncentrovaná alebo aj nariadená, tak tá by nielen vyžrala vodný kameň, ale by vyžrala aj tú cementovú špárovačku. Takže vždycky ten prípravok je určený na niečo. Napríklad na e-shope predávam na karosérii aut, volá sa to, že Water Spot Remover, to je kyselý prípravok, ktorý je určený na čistenie karosérii aut od vodných spotov, to znamená od tých flakov, ktoré sú vlastne vodný kameň. Hej? Po umytí vám zasychá ten vodný kameň na aute. Veľmi často to býva, najviac to býva na zadnom skle. A veľmi často to býva napríklad okolo ostrekovačov, kde máte ostrekovače na čelné sklo, tak tam bývajú také flaky biele, alebo niekde pri spätných zrkadlách zvykne stekať také pasiky, ktoré robí biele, a to je vodný kameň. Takže Water Spot Remover, nájdete to, je to myslím, že Rada Maniak, nájdete to na tom e-shope techniservice.sk a to zase napríklad nie je vhodné na odstraňovanie vodného kameňa v kúpeľni, pretože tam sú inhibitory, ktoré keď sa dostanú na lak, tak zastavia tú kyselinu na tom laku, aby tá kyselina nežrala ten lak. Do kúpeľne zase potrebujete niečo ako je Cilit Bank alebo niečo také, ktorá zase je to kyselina, ktorá obsahuje inhibitory na cement alebo na chróm a podobné veci. Že máte tam kopec chromovaných povrchov. Takže vždycky ten chemický prípravok je namiešaný na niečo. Je to alkalické, je to kyselé, ale určené na to, určené na tamto. A na fasády nemám vôbec nič v ponuke, to je samostatný vedný odbor, toto nechávam chlapcom, ktorí čistia fasády profesionálne, oni si sem chodia dávať opravať vapky, dajme tomu, alebo si kupujú nové vapky, ale ja tieto čistiace prostriedky nepredávam ani neodporúčam moc, možno, že také nejaké amatérske čistenie fasády, pretože fasáda je hodne citlivá aj potom na to, s akým tlakom ju čistíte a tak ďalej. A môžete tam veľa vecí pokašľať. Takže tam by som vám odporúčil asi skôr objednať si tú službu alebo objednať si to od firmy, ktorá to robí profesionálne, kúpiť si od nich tú chémiu. Tak len toľko. Čaute.